Každý o sebe rád tvrdí, že jeho ponuka je výhodná. Naša výzva? Pozrieť sa na toto často používané posolstvo inak. Náš cieľ? Ukázať, že najvýhodnejší paušál vieme s programom Orange Garancia dať každému z 3 miliónov zákazníkov Orangeu. Vytvoriť kampaň, ktorá z nudného prerušenia filmu dokáže spraviť očakávaný a zábavný oddychový čas. Naše riešenie? Orange Improliga. Séria zábavných improvizácií v predajni Orange na tému Zákazník a najvýhodnejší paušál. Kampaň určená primárne pre televíziu s podporou internetu. Dobrý deň, potrebujem vybaviť najvýhodnejší paušál. Samozrejme. Čo je samozrejme? No, to kvôli čomu ste sem prišli? Ja som sem prišiel. No, kvôli tomu, čo potrebujete. Čo potrebujem? Potrebujem... Brinzu! Ten najvýhodnejší paušál vieme dať aj vám s programom Orange Garancia. Príďte sa presvedčiť do predajní Orangeu. Hej, potrebujem nejaký poriadne nabúchaný paušál. Máme pre vás ten najvýhodnejší. No tak si mákni. Ty, aby som mal modrinu? Ten najvýhodnejší paušál vieme dať aj vám s programom Orange Garancia. Príďte sa presvedčiť do predajní Orangeu. Uhuj. Nazdar. Potrebujem novú zvonuniu. Natočili sme viac ako 40 televíznych spotov. Starú zvonuniu. Vytvorili sme stránku www.garanciazábavy.sk a nechali sme ľudí rozhodnúť, ktorú scénku chcú v televízii vidieť ako ďalšiu, ktorú chcú vidieť ešte raz a ponúkli im množstvo zábavy, ktorá sa do televízie už nedostala. Bez zuby. A víš, aký mám kabriolet, že bez strechy. Výsledok? Spontánne najpopisovanejšia telekomunikačná kampaň za rok 2010. Vnímanie parametra výhodnosti operátora stúplo za sledované obdobie o 25% u vlastných zákazníkov a až o 30% u zákazníkov konkurencie. A k tomu viac ako 4100 hodín sledovania kampane na YouTube, viac ako 730 000 zobrazení www stránky a nadšené reakcie ľudí.